výborná hudba, skvelá atmosféra a tisíce motoriek. To je pravý motozraz sveta motocyklov. Príďte sa zabaviť 15. až 18. augusta na Zemplínsku Šíravu. Čaká vás bohatý program, výborná zábava, krásne ženy a frajery na motorkách. Nebudú chýbať koncerty Helenine oči, Kristína, Kali, nové spanilé jazdy, súťaže, tombola, ohňostroj a veľa iného. Nezabudnite, 15. až 18. augusta to roztočíme na Zemplínskej Šírave. Viac na motozraz.sk.